Ahojte, moje meno je Petra Agalerová a som finalistka Miss Universe 2016. V tomto videu vám poviem pár vecí, ktoré by ste možno o mne vôbec netušili. Prvou z nich je, že som sa od 4 rokov venovala nejakému druhu tanca. Vystriedala som balet, moderný tanec, rock'n'roll, spoločenský tanec, pri ktorom som teda najdlhšie zostala. Tuto aj vidíte nejaké ocenenia. Ďalšia vec je, že som závislačka na voňavkách, alebo teda parfémoch. Nevidím z domu nenavoňaná. Bez make-upu to mi vôbec nevadí, ale vôňa to musí byť. Ďalšia vec, že musím mať labelo pri sebe stále. Prvé, čo sa zobudím ráno, labelo, večer labelo. To je posledná vec, ktorú robím, kým idem spať. Že si nalabelujem pery. Ďalšia vec možno je, že nemám rada romantické filmy typu Rosamunde Pilcherová, samozrejme romantiku vo vzťahu to áno, ale filmy to moc nie. Je naozaj málo vecí, ktorých sa bojím, jednou z nich je hmyz, ale milujem napríklad adrenalín. Jeden z mojich snov sa mi nedávno splnil, ktorý vám nesmiem prezradiť ešte, aký to je, ale čoskoro to zistíte. A jeden z mojich ďalších snov, takých trošku možno adrenalinových, je plávať so žralokmi v klietke. Samozrejme teda, takže dúfam, že sa mi raz splní. A taká možno posledná vec, ktorú neviem, možno ste si aj všimli, moji blízki kamaráti, tí, čo ma lepšie poznajú, mi hovoria smieško, teda, že vraj sa stále usmievam, smejem. Tak mi zostala takáto prezývka. Dúfam, že sa vám moje video páčilo, keďže to bola moja premiéra. Ale kto vie, možno raz bude ešte ďalšie. Tak vám ďakujem krásne za pozornosť. Čaute!